Najťažším krokom priebehu liečby drogovo závislých je priznanie, že ste závislí na drogách, alkohole, fajčení, sexe a iných. Akákoľvek závislosť temnoty postihuje väčšinu ľudskej spoločnosti. Každého, kto si neváži samého seba a neprijal svoju skutočnú identitu Božieho dieťaťa. Závislosť na Bohu, slobode jedinej pravdy života. V tomto 12-bodovom programe tvoje zlé myšlienky, ktoré ťa teraz prenasledujú, sa ti budú stále viac vzdialovať. Lebo v tvojom vnútri ti vyjde slnko, ktoré ich svojím svetlom vypudí von. Budú otáľať s odchodom iba chvíľočku, v rozmazaných podobách, príliš ďaleko na to, aby sa dali rozpoznať a potom navždy zmiznú v objati pokoja znovu zrodenej lásky. V prvom bode priznaj, že si závislý na alkohole, fajčeniu, drogách, sexe. Pomenuj svoju závislosť a priznaj, že nemáš v sebe dosť síl, aby si sa tejto závislosti zriekol. Tvoje chovanie je nedôstojné. Zmenil si svoj život a životy svojich blízkych premenil v dokonalé peklo. Existuje vyššia moc, ktorá muža i ženu stvorila v to najkrajšie dielo vesmíru, ako jedinečnú bytosť v jedinečnosti Boha. Jednoducho sa tak stalo, že stvorila i teba. Rozhodni sa prestať ľutovať, nariekať nad sebou a ubližovať svojim blízkym. Vlož svoj život vyššej moci, nekonečnému Bohu a uver, že ti pomôže prekročiť tieň svojej bezradnosti a urobiť ťa novým človekom, hodnosti božskej dôstojnosti. Otvor oči svojho srdca a vojdi do svojho najhlbšieho vnútra, do svojho ja. Starostlivo a odvážne vo svojom byti analyzuj nad svojimi slabosťami. Otvor myseľ svojim zdravým vlastnostiam a schopnostiam, ktoré ti zostali. Mnoho dobrého ešte v sebe nenájdeš, ale o to málo, čo ti v tejto chvíli zostalo, sa vytrvalo opri. Vyspovedaj sa dopodrobná zo všetkého zla, ktoré si napáchal. Spovedaj sa iba pred Bohom v samote prítomnosti pokoja, pred svojim svedomím, alebo pred najbližším človekom, ktorého dôvera v tebe i v čase odlúčenia zostala. Vo svojom slobodnom rozhodnutí prisahaj, že si pripravený, že si pripravená očistiť sa od tejto závislosti. Odovzdaj ju Bohu a nechaj sa vyššou mocou uzdravovať. Nehľadaj výhovorky, ktoré by ti dovolili oslabiť vlastné rozhodnutie pre návrat do života. Ak to nezvládneš sám, požiadaj dôvere o pomoc. Napíš si mená ľudí, ktorých si oklamal, podvádzal, ignoroval alebo zotročoval. Pred Bohom sa zaprisahaj, že sa každému z nich ospravedlníš. Starostlivo sleduj svoje každodenné chovanie. Ak sa dopustíš chyby, okamžite ju priznaj. Rozhodni sa v modlitbách, meditáciou vo vnútornom pokoji zlepšovať svoj vzťah s vyššou mocou. Odovzdávaj svoju chorú myseľ do uzdravujúcej prítomnosti neba. V okamžiku znovuzrodenia v každodennom pohľade na nový život smeruj dopredu. Minulosť skončila a dnes sa v tebe zrodila láska. Nasleduj vyššiu moc a v pravde života odovzdávaj posolstvo uzdravenia ďalej. Vyved z temnoty na svetlo priateľa i brata, tak ako v nebi, nech sa stane i na zemi. Milí priatelia, tento program môže byť aplikovaný individuálne alebo v spolupráci s profesionálnym terapeutom milujúcim Boha. Boží psychoterapeut vám pomôže porozumieť,
aké rozsiahle bolo vaše sebectvo. Spolupráca s terapeutom nesie najbohatšie ovocie v súvislosti s vnútornou analýzou prehreškov a spoznávaním pozitívnych vlastností v sebe. Cieľom liečby je skončiť so všetkými závislosťami a navrátiť svoju úplnosť k životu. Budete musieť zvládnuť prijať seba poznanie, než sa vám podarí očistiť sa. Nevzdávajte sa. Každý z nás je originálnou bytosťou Boha pre originálny účel neba na dnešnej zemi. Poznáte, aké príjemné je stať sa opäť človekom, byť prijatý do vzťahu lásky, do spoločenstva milujúcich a milovaných ľudí, kde je dôvera, spolupráca, vzájomná úcta a priateľstvo uznávaná a chválená, kde je Boh uprostred, šťastie a radosť na dosah. V tebe sa skrýva celé nebo. V tebe ožíva každý list. V tebe sa znovu rozospieva každý vtáčik. Pre teba si každý kvet uchoval svoju vôňu i krásu. Aký cieľ by mohlo zaujať miesto vôle Boha i jeho dieťaťa, aby bolo znovu obnovené nebo pre toho, pre koho bolo stvorené ako jeho jediný domov?